Takže pekný deň prajem všetkým súťažiacim. Dobrý deň. Do dnešnej súťaže nám venuje cenu, nebudem predbiehať, Diana Šepitková, ktorú týmto predstavujem, ktorá je manažérka švédskej kozmetiky Oriflame. Diana, ťa poprosím, predstav sa sama. Dobrý deň, zdravím vás. Takže ja som manažér švédskej prírodnej kozmetiky Oriflame v našom meste. Poskytujem kozmetické poradenstva, starostlivosť o seba od hlavy po pety, zdravý životný štýl Wellness by Oriflame. Týmto vás srdečne pozývam na bezplatné kozmetické poradenstvo v tomto smere. A do súťaže venujem sprchový gel Discover, keďže sa všetci v lete veľa sprchujeme, 750 ml. Takže zapojte sa a možno to bude práve váš sprchový gel na leto. Super, Diana, ďakujem pekne. A každý, kto sa sprchuje v lete, teda si všetci, môžete sa zúčastniť. Ďakujeme, tešíme sa. Ďakujeme, majte sa pekne. Ahoj. Otázka znie, kto pozná názov tohto tatranského štítu? Veľmi známy. Môžem vám pomôcť, že je to spod, teda ja stojím pod Slavkovským štítom tesne a hore na štíte, na ktorý sa pozeráme, vidno aj bielu bodku, no a viac už nepoviem.